Jaho, odchod na tribunu, tu nebudeš, vypadni stády. Vypadni stády, tam tu nebudeš. Tak, idz za branku, aj tu vypadni. Náhradný brankár? Dobre, tam odchod za branku. Čiže, náhradný brankár? Kuže, nemôže mať hráča. Poposúvaj. Erik, do minus 14. Erik, 4. Tak. Marek, nie je na širave. Tak tu je. Došol, to čo? Juka, to Juka! Kozula, chod, tam! Kozula, chod, do... chod! Dobrý! Dobre. Osmička. Nie, dvojka. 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 Nie, dvojka.
Dobre, dobre. Slavo, dobrá lopta. Čekaj, a to ten ďalší Dobrá, Marek! Pomohni, pomohni, Števo, ty, ty, Števo, ty! Erik! Marcel, bež! Poď, poď, Ďula, poď, máš, Ďula, poď! Spoja, Ďulka! Dobrá, to je ono. Plus! Ero! Dominik, posúvaj! Skôr do hráča, jak spasuje, už je skoro. Ero, počáre, Ďulka, počáre, Ďulka. Ty, Braňo, máš, ty! Moja! Ďulka, nemôžeš sa presúvať. Poď, máte, poď, sám, poď! Sahuj, sahuj, sahuj! Čemo? Jani! Ej, čo mne strihajú? To mne strihajú, Bojo! Bojo, vystri! A Bojo mal vystriniť. Čom to, čo nestrihajú? Hangar! Ďulka, Ďulka! Musíš nás tu atakovať, bo vidíš, čo z toho zrečka brej je. Hore! Zastred Marekovi! Vyššie, však poď vyššie pre Boha! Tretu je voľný, kúš, Ševo, Tomáš, poď sa vyššie! Pozor na to! Ševo, pýtaj, Ševo, pýtaj, chci hrať! Poď, Ďula! Jak zle máme! Nemôže tam buď svojný! Zle je podzelené! Čeho, však ty si stredný, nechoď na kraj! Však tu musíš buď! Ešte jak na rokom za polovaní, to bude ešte tam chodba. Potom nie, bo tam loď. Teraz, teraz, dvaja, pospali! Podar, poď! Pospali! Daj skrýca sebe! Môžem, môžem! Poď, poď! Poď! Pozor, Dominik, daj mu! Poď, poď! Hore, Erik, hore! Dobre, tak, nehaňbiť sa. Neboj sa! Dobrá, Slavo! Ševo, Ševo, nechoď mi na kraj, buď v strede! A posúvaj sa s Tomášom! Však pozri, tu sú dvaja a troch majú, tak jak zle má sa prebraté? Hraj toto, co máš hrať! Dobre, Erik, dobre, kľud. Žlutí majú! Za tebou, hej! Pali, počáre, pali! Počáre, pali hra! Preskoč! To je ono, poď, poď, poď! Jani, poď, Jani! Nie, nie, Slavo! Slavo! Nie, Slavo, nie, nebola dobrá, Slavo! Hej, hej, ale dobre! Nebolo dobre! Ale dobre! Dobre, nevadí!
Maťu. Tomáš, ostaň! Na sebe obetujem ja!
Ale to je ešte lepší papier, keď si ukra. Vidíš, ako je. Oficiálne. Poď! Marcel, čo ty si robíš? Hlava dolu a nekúkaš, čo sa hrá na hrišku do prdele! No! Meľo! Pýtaj Meľo! Daj Meľo, to je kurva! Čak daj futbal! Žijem na hrišku, kúti, ne? Hlava, tu žijem ja chodí! Dobre, dobre, lepšie prihrávaj! Musíš sa obetovať teraz! Slavo, Slavo! Ľud, Slavo! Čevo? Čevo,
Dominik hraje, poď Dominik, natáhaj, poď! Poď Dominik, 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 poď! Stoper, trime, púdu rajca. Teraz, toho! Kurva! Juli! Poď je! Jedaj mu rozhrávať! A poď! Tam! To je ono, brane, poďme vyššie, Marek! Vyvoľne! Aj! Ale ťa to prdele! Dobrá, dobrá, dobrá. On sa mi posunul lopťu a ten padol z jeho nohdu a nažíde z lopťu. Počkaj. To? Kľučku do ľava spravil a ten mu preletol, to znovu je musel. Trestáka u občerstvu. A ne pavu pískal, ne? Áno, ale to bude. Jak, keď robí zrač kľučko, to prelenie mu to pre neho a išiel ďalej. Čo, jak ho pís, jak ho tak? A má čistú lopťu. To je hrubka, daj tak, že až. Keď mal tam ten lopťu, nepoviem, ale náš hrač ide z lopťu, zrobí kľučko, tomu preletol z nohy. Bez lopty, po úsekanom tu hrazu tam. Ty tam bolo lopka, ale tam každým vráca tu zábor. A nie si ti na to hodí. Počúvaj. Sníkol sa mu a mu toto počal týkať. Ale ako tu bola. Musíš buď to on už furt má lopku to je to. Hej, no ty už jak otočí, už to vidíš, už jak má lopku to on je to. U ňa už tesnejšie. Hej, stačí. Cez Tomáša kuže! Poďte pomôcť tu! Ruka! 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 Poď na čo, poď! Skáži píšu píšu prega! Ja som kázal, hlavo odpískane, nie, nie, hraj! Keď soška do obdru, Nie, dáme na trochu, musíš aj betovať.
To sú len náhody. Dobre,
Dobre, Jani, dobre. Kuže, kuže, však dávaj do stranu, nie na stred, do Marínic, a co vy ste už nenávidíte, co? Nehreši, chlapci, nehreši. Vidíme sa, ale nedáši. Vidíme sa, ale nedáši. No, tak nedáši. Nepozjebovať, nepozjebovať. Musím sa. A pre Valavský, nie? Pre Valavský chod. Už ho máš! Daj kaj na ňo! Ho vidí! Výborne, výborne! Daj, daj! Čo by napadaj? Kuže! Zejdeš, povedz mi, zejdeš, kuže! Čak tam istý zádok do Marii, hej! Dobre, ešte neni po zapáše. Neotvíraj to bránu. Choď! Choď! Dobrá, Dominik, dobrá. Pozor, ráme! Vezúci nevidí. Vezúci nevidí. Vezúci nevidí. Vezúci nevidí. Vezúci nevidí. Vezúci nevidí. Pozor, dole! Polícia tej druhej minúte domáci zvyšujú gólom hráča číslo 12 Jan Bednár 3-0. Za tebou! Stoci! Ruky! Pauli! Díky! Ja,
Dušan, zelo pekla tam. Jedno, druhá, treca. Neznam, či nebudem mať Janý Mielbu pre teba. Už nemajú, bo ešte hraje. A tá zelovka do Boha. No tak, tak. Ďakujú. Za každý gol bereme loptu. To stane nepravda. Ja ani bol pohentil. Ale kurva, nebol som tu doba, tak nesledujem. To je! Poďte, poďte, poďte. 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 Marcel, tam je! Ďuva! Tam je! Miro Šerban je! Treba tu pre diváky! Páni na to, ne? Feri, ode bo pan delegat nie vidzi, tak? Vysoký Šivirovský. No, chcem dať dopredu, sobičku. Trošičku zašlo, slovensko, tak už celkom príjemné je. Ja, tak, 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 ja, tak,
Chlapci, pozor! Málo nás tu je. Daj domino! Tino pita na drugu stranu. Pozorajme ešte!
Vážení priatelia, skončil sa prvý polčas prvého kola medailosúťažného ročníka 2018-2019 6. ligy oblastného futbalového derby Michalovce medzi domácim FK a našimi susedmi priateľmi Dubravky. Po prvom polčase stav 3-0. Dnes sa hra... Do druhého polčasu nastúpili hostia s malou zmenou v zostave hráča číslo 2 Erik Zajac, vystriedal hráč číslo 9 Peter Luka. Hore! Nebavte sa.
Thank you.
Dobre, ty už jedný kamo nemá. Hej, vody, Miro. Hej, tane špice, však pobehni. Dobre, si ta čeká sa, jak ja to to nie. Jo, to tam na to je chodí. Treba pújsť tak, že odumujú a kedy. Ale však dám pokyn ukázal. Hej, a čekaj. To ja ide s mamkou. Ahoj. Pojď už na prenos. Rozhodca ukázal. Kto máš? Pojď na prenos, tady vidí. Slovan, ne? A co je Slovan? Co Slovan? Ja je Slovan. Taký Slovan, ale pospíram z celého šveta. Ty piješ to tu? Jeden jediný v bránke. Kamera, kamera, kamera. Voci zloží, fitný režim. Mám tu. Voci zloží, kde žil. Ja mám tu. Vodu mám. Dobre, dobre.
Dobre,
výborne, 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 výborne. Formáco, teraz, teraz! Výborne. Dobro, dobro, ešte stávaj! A poď! Robertinko, výborne! Na toto je Tino špecialista. Teraz, chlapci, poď, haj, haj! Ďulka, do lepšie, Ďulka! Dani! Prihraj, Janko, prihraj, skôr, prihraj! Prihraj! Maťo, robí, Maťo, robí! Predanie už domáci, hráča číslo 4, Marcel Peterčík, predahráč číslo 10, Peter Vantušin. Hej, teplý pivo skorej. Ale počkaj, Marek, poriadku, ja nemám nič proti tomu, ale jak to vlastne je, oficiálne môžem, ja znam, že nie, jedine podvodom, toto, tomu sa ja,
Ševo, ty, Ševo, ty kľud! Tak, korelo! Podvoj, čumara! Prepač, znovu to píži, prepač, to som povedal. Dobre, dobre, poď na svoje, nevadí, poď na svoje. To je podvoj, to je podvoj. To, som ženil, fakt. Teraz! To je čo? Tak môžem ti to všetko robiť, alebo nie? Môžeš, podvojte. No, ženil, fakt. Podvingo, tlač, tlač, tlač! Opač sa! Krásne! Krilový garca lopka, super! Krásna akcia, Boňo, super, výborne! Jani, výborne, Jani! Jani, super lopka, super! To bola paráda, to je jasné. A tam nemôže ani obranka nič robiť jednu kvôr. Co s tým to? Dobre. Parina Meniška prišiel vod ložadná. Relácia. Nič. To nič, hlasím. Nič. Nič, to u nás. Šestisiatá, 9. minúta, 4. gol domácich. Strieľa hráč číslo 13, Martin Štebík, 4-0. 4-14. Alko, jaké máš číslo? 3. Vydáme, pomezný! Pomezný! Rozhodca! Marcia, nie rob to. Pomezný, vydáme! Marek! Spíťo! 72. minúte strane mesta hosti. Hráča číslo 4, Štefan Milník. Strieľa hráč číslo 14, Pavel Kalnadu. Marečku, tu, hej! Pýtaj, Marek, môžeš, Marek, ale si hráš, Marek. Ty hraj, aký ešte hral za ložníka. Pýtaj sa, lop, nemusíš tu stáť. Ja vám
Hej! Pomerni! No? Vykúkal si čo píka. Martin Štobík, to je hráč číslo 15, Jan Remič. Udar bol, no ty mi ešte uvarenia. Ani nie. Ale oni tak, že večer, to sa vie, že povrajte. Ja slúchajte, to co podám. Pavlina, ničo do sobrania, Surma je spalovec, Huta je zozrevič. Pavona, Pavona! A, kto je ono? Pavona! Dobrá Slavo Lopka. Normálne. Potom, čo si teraz to skúšam, to prvačko. Aj more, na Peťa.
ešte prečo nemá takto fungovať. A dokedy, dokedy potom mal takto fungovať? Peťo! Ja nechcem, že by fotbali zanikli, ale za túto cenu, no tak potom pozor, ale to reálne, že je to nemožné nejakým spôsobom. Ale to ste, že to pozrieme, že zapotím a troška vydúmam nejakú prostoru. No ale to dokedy toto má spôsobať? To proste nemôže takto reagovať. Maťu, keď ho môžem zaraz? Už môžeš. No, ty môžeš, ty. Ja už som tam, my sme hunali, že by to spôsobom robím, ale... Poveri, to dáme, je to... Vydaj vám. Dominik, poď. Číslo 13, Dominik Halecký, vystrelal hráč číslo 12, Martin Tudoš. V 81. minúte domáci zvýšili na 5-0, gólom hráča číslo 11, pardon, opravujem, hráča číslo 10, Peter Vančišin, 5-0. Ste mohli prestať s tým, lebo to nič, z čoho nie je. Nebáte, že ho rezňu.
Ali nisu se to tako da to je
Ďakujem vám za návštevu na dnešnom podujatí a prajem príjemný zvyšok dnešného dňa.